Ahojte, dnes sme si pripravili pre našich zamestnancov kvíz, v ktorom budú hádať názvy našich obliečok. Počkaj, nech prejdeš. Takže hneď prvou bude práve Tereska. Či vedie tieto obliečky? Áno, toto sú obliečky Dubaj. Super, takže zajtra vás bude čakať sladká odmena. Super. Dobrý, dnes sme si pripravili pre našich zamestnancov taký kvíz a budú hádať názov obliečok. Takže vám ukážeme teraz obrázok a vy nám poviete názov. Aké to sú nové vzory, alebo... Môžete. To Ariel. No presne, Ariel. Môžeme vám ukázať fotku? Áno. Budete vedieť, ktoré to sú? Áno, ornament čierny. Super. Takže vás bude čakať zajtra sladké prekvapenie. Budete vedieť, je to? No, Benetton, to sú moje obľúbené. Super. Takže zajtra vás bude čakať sladká odmena. Chcete vidieť ďalšie podobné videá? Napíšte nám dole do komentára.